Ak si projektorka v Human Designe a aj napriek tomu, že už poznáš svoju Human Design mapu, stále necítiš zlepšenie v tvojom živote, prísun energie, nové pozvania ti nechodia do života alebo cítiš neustálu únavu, tak je veľmi možné, že robíš jednu z týchto 5 chýb, o ktorých ti dneska poviem. A úprimne, vôbec to nie je tvoja chyba. Žijeme vo svete, ktorý je nastavený na sakrálnu energiu, na životnú pracovnú energiu a my projektori sme nastavení úplne inak. Ľudia so sakrálnou energiou, ako sú generátori, manifestujúci generátori, dokážu pracovať hodiny, lenže projektor takto fungovať nemá. Projektor nemá fungovať ako generátor. Projektor má špecifickú auru, jej dizajn ti dnes vysvetlím v tomto videu a rovnako sa v tomto videu teda pozrieme na 5 najčastejších chýb, ktoré robia projektori, ktoré im potichu berú ich energiu a povieme si taktiež jednoduché spôsoby, ako môžeš tieto chyby napraviť. A poviem ti, že o poslednej chybe veľa projektorov nevie. Ahoj, volám sa Katarína a učím ženy, ako im Human Design môže pomôcť k tomu, aby opäť nadobudli zdravý vzťah k sebe, aby mohli žiť ich život v ľahkosti a radosti. Ak je toto niečo, po čom túžiš, tak určite daj odber na môj kanál, aby si nezmeškala ďalšie video. A predtým, ako sa dostaneme k videu, ti chcem povedať, že môj nový e-book 3 spôsoby, ako podporiť svoje zdravie pomocou Human Designu je už vonku. Dozvieš sa v ňom, ako je tvoje telo prirodzene nastavené na spánok, ako zvládať pocit preťaženia a vnútorný tlak a rovnako aj to, ako je tvoj imunitný systém nastavený fungovať správne. Tento e-book je nielen pre projektorov, ale aj pre všetky ostatné typy v Human Designe, takže ak ťa tento e-book zaujal, nájdeš naňho link dole v popise videa. Prvú najčastejšiu chybu, ktorú projektori robia, je to, že sa porovnávajú s ostatnými typmi. Ako som povedala, žijeme však vo svete, v ktorom prevládajú generátori. Až 76% populácie sú generátori, či už čistí generátori alebo manifestujúci generátori. To znamená, že je veľmi veľká pravdepodobnosť, že okolo teba sa nachádza nejaký generátor. Ľudia ako sú generátori a manifestujúci generátori majú definované sakrálne centrum. Definované sakrálne centrum znamená, že je tam stály prístup k tej pracovnej a životnej energii. To my ako projektori nemáme. Naše sakrálne centrum je nedefinované. Preto ty tu nie si na to, aby si podávala výkon. Tvoja úloha je, aby si navnímala energiu ostatných ľudí a viedla tých ľudí okolo seba. Projektor je tu na to, aby viedol ľudí. Takže je veľmi dôležité si pamätať, že ty tu nie si na to, aby si držala tempo s ostatnými typmi. Ak sa to aj snažíš robiť, tak to v dlhodobom horizonte nie je udržateľné, smeruje to k vyčerpaniu a smeruje to taktiež k vyhoreniu. Častokrát sa môže stať, že sa pozráš na ľudí okolo seba a povieš si, ako je možné, že oni stihnú toľko veľa vecí, ako je možné, že ja nemám toľko energie, ako je možné, že ja potrebujem si toľko oddychnúť. Lenže tu je veľmi dôležité si povedať jednu vec. Tvoja sila ako projektorky nie je v tom, koľko energie vydáš zo seba, nie je v tom, aký výkon podáš, nie je v tom, koľko energie vyprodukuješ, ale je to v tom, čo vidíš ako projektorka. Tvoja sila je v tom, ako vidíš druhých ľudí, systémy a energiu ľudí. Keď sa začneš porovnávať s ostatnými typmi, začneš sa od seba vzdiaľovať a začneš prežívať to, čo je pre projektorov téma nepravého ja, a to je horkosť. Taká zatrpknutosť. Preto prijatie toho, že každý sme jedinečný, každý sme výnimočný v niečom a každý sme prišli niečo do tohto sveta priniesť, je veľmi dôležité a veľmi podstatné ako prvý krok. Taktiež prestaň porovnávať svoju hodnotu podľa toho, koľko toho urobíš, že tú kvantitu toho, koľko toho napríklad stihneš za jeden deň. U projektora totiž to nejde o kvantitu, ale o kvalitu a to si veľmi dobre zapamätaj. Druhou veľmi častou chybou u projektorov je, že sa snažia robiť viac vecí naraz. Tým pádom, ako som povedala, že tí projektori porovnávajú s ostatnými typmi a snažia sa ich dobehnúť, aby dokázali pracovať toľko, čo oni, tak robia viacero vecí naraz a multitaskingujú. Avšak je tu jeden háčik. Možno si všimla, že keď robíš viacero vecí naraz, tak máš pocit, aké by si ani jednu vec poriadne nedokončila, aké by si sa nedokázala na tie veci sústrediť, nič nie je urobené poriadne a toto všetko má svoj dôvod. A dôvodom za tým je to, ako funguje naša aura. Naša aura ako projektorov je veľmi fokusovaná, veľmi zameriavajúca sa na jednu vec, na jedného človeka pred nás. My napríklad najlepšie fungujeme v konverzácii 1 na 1, alebo v tom, aby sme robili jednu vec v čase. Môžeš si napríklad všimnúť, urobiť taký test, že keď budeš robiť len jednu vec v čase,
tak to napríklad nemusí vôbec stresovať. Mne sa častokrát stávalo, že keď bol taký veľký boom, že robíme si to-do listy a čím viac si odtyknem boxov na tom to-do liste, tak tým budem produktívnejšia a tým som ako keby lepšia, moja hodnota sa dvíha a takéto veci. Tak som si veľmi veľakrát všimla, že ma to stresovalo. Aj napriek tomu som dokončila niečo, čo bolo na tom to-do liste a teraz už viem, že som tak veľmi išla proti tomu môjmu dizajnu, až sa človek potom vyčerpal. Naša aura je teda naozaj veľmi zameriavajúca sa. Keď sa skúsiš robiť len jednu vec v čase, zistíš, že sa môžeš cítiť úplne tak pokojnejšie. My projektori dokážeme urobiť jednu vec poriadne, keď sme naozaj veľmi dobre oddychnutí projektori, dokážeme spraviť jednu vec poriadne za kratší časový úsek, ako napríklad by to trvalo nejakému generátorovi, manifestujúcemu generátorovi, ktorému by to mohlo trvať oveľa dlhšie. Lenže môže si taktiež všimnúť, že keď napríklad sa tlačíš do nejakej veci a chceš ju ísť spraviť a pritom nemáš na tú vec energiu momentálne, že sa cítiš naozaj veľmi unavená, ale dáme tomu, že to máš na tom to-do liste a chceš to spraviť, tak si môžeš všimnúť, že tá vec ti trvá oveľa dlhšie, niekedy aj niekoľko hodín, sedíš nad niečím, snažíš sa rozmýšľať, snažíš sa niečo vyprodukovať a vôbec to nejde. Fakt to ide ako z chlpatej deky. A všimni si, keď napríklad si naozaj dobre oddychnutá, ako ti to potom tá istá úloha ide oveľa ľahšie a vieš ju zvládnuť takto. Čiže namiesto toho, aby si multitaskingovala a robila viacero vecí naraz, si skús položiť otázku, čo je pre mňa momentálne priorita. Čo potrebujem spraviť, čo je najdôležitejšie a na to sa sústreď. A uvidíš, že tvoja energia začne fungovať úplne inak a ty sa budeš cítiť oveľa lepšie. Tretia najčastejšia chyba je, že nepovažuješ oddych za prioritu. Mnohí projektori totiž to majú pocit, či už sa porovnávajú s ostatnými alebo multitaskingujú. To, že nemajú oddych ako prioritu, vyvrbí do toho, že sú napríklad unavení a vyčerpaní. A mnohí projektori napríklad majú aj pocit, že ten oddych si musíme zaslúžiť. A to veľakrát sme počuli napríklad vetu ako najprv si spravím všetko, čo potrebujem a potom si oddychnem. To je aké bol oddych za odmenu, nie? Lenže pre nás projektorov oddych nie je za odmenu. Pre nás projektorov oddych je úplne nevyhnutný k tomu, aby sme dokázali správne fungovať, či už v krátkodobom alebo dlhodobom horizonte. Projektori môžu mať taktiež pocit, že musia byť užitoční. Niektorí z nich si dokonca vyčítajú, že keď oddychujú, tak sa nič nedeje, proste nemôžu len tak oddychovať, to nie je OK, ak ráno zostávajú dlhšie v posteli, alebo proste majú pocit, že musia s ostatnými držať krok, alebo sa cítia neužitoční, keď oddychujú a ostatní ľudia okolo nich behajú, že si proste nemôžu dovoliť oddych. Lenže ako som už spomínal na začiatku, my projektori nemáme definované sakrálne centrum. To je centrum životnej pracovnej energie. My projektori pracujeme tak, že potrebujeme nabíjať tú svoju pomyselnú baterku, ktorú máme energie počas dňa kontinuálne, aby sme sa nikdy nedostali do tých červených čísel tej baterky alebo dokonca aj oranžových čísel tej baterky, ale aby sme neustále sa uistili, že máme tých 100% bateriek. A nemusí to byť ani, že oddych, že proste si pospíš po obede, ale môže to byť kľudne aj, že si len vonku sadneš na slniečko, keď sa dá počas obedovej prestávky, ale nasaješ energiu, nič nerobíš, len tak sa tam proste sedíš, alebo si čítaš nejakú oddychovú knižku. Takže u projektora to naozaj funguje úplne opačne. Pre nás je priorita oddych a až potom práca. My keď sme dobre oddychnutí projektori, tak dokážeme toho spraviť naozaj veľa v krátkom časovom úseku. Veci nám idú oveľa jednoduchšie, oveľa ľahšie, s radosťou ich robíme a niekedy pre projektorov je tá najproduktívnejšia vec, ktorú môžu spraviť, povedať, som zanepráznený tým, že nič nerobím a milujem to. Skús sa teda pozerať na oddych ako nie odmenu, ale niečo, čo zainklinuješ do tvojho denného rozvrhu s tým, že to bereš niečo ako áno, toto proste musí byť, potrebujem oddych, potrebujem to, aby som sa ja sama starala o seba, aby ja som mohla fungovať dobre v spoločnosti, tak na to potrebujem aj ja ten svoj oddych a je pre mňa dôležitý. Štvrtou najčastejšou chybou, ktorú projektori robia, je, že ignorujú signály vyčerpania. Keď si teda projektor neoddychne a nemá oddych ako prioritu
a stále ide na doraz a je neustále vyčerpaný, tak jeho telo mu to samozrejme už nejakým spôsobom ukazuje. A projektori namiesto toho, aby cítili to, čo sa deje v ich tele, aby rešpektovali to, že aha, ja som fakt unavená a fakt by som teraz mala ľahnúť, ale nemôžem, lebo musím zrobiť toto, hento, tamto, si projektor namiesto toho dá kávu, zatlačia na seba, že poď, ideš, zvládneš to, ešte vydrž a potom pokračujú ďalej. Avšak v dlhodobom horizonte toto udržateľné nie je. Telo už tomu projektorovi hovorí dosť a projektor to ignoruje. Ale čo sa stane, keď telo nám hovorí dosť a my to ignorujeme? Koniec koncov sa nám to ukáže na zdraví. A keď je projektor dlhodobo preťažený a dlhodobo ignoruje tento stav vyčerpania, môže sa objaviť vyhorenie, frustrácia, zatrpknutosť. Takže ja niekedy hovorím, že čo je lepšie, že ti to proste odpáli na 3 mesiace, budeš proste vyhorená, alebo naozaj sa starať o seba a naozaj si dopriať pravidelne ten oddych a nie ísť až do toho limitu, kedy ťa to vyčerpáva, kedy proste už viac nevládzeš a meleš z posledného. Ale kontinuálne počas dňa sa teda starať o seba každý jeden deň, dopriať si ten oddych. A preto je veľmi dôležité vnímať signály toho tvojho tela. Vnímať to, že si unavená a rešpektovať to. Ešte predtým, ako by prišlo nejaké naozaj veľké vyčerpanie a vyhorenie. Ešte jeden taký detail, ktorý by som povedala, pre projektorov, tým pádom, že projektori majú nedefinované sakrálne centrum, ak si v blízkosti človeka, ktorý má definované sakrálne centrum, čiže generátor, manifestujúci generátor, môže sa stať napríklad aj to, že preberáš od neho jeho energiu. Čo sa stane, keď je nedefinované centrum v blízkosti definovaného? Zosilňuješ tú jeho životnú a pracovnú energiu toho sakrálneho centra. Prevezmeš ju a zosilníš. Môže nastať taká situácia, že ty máš ešte viac energie ako ten samotný generátor, že ty chceš robiť kopec vecí, máš zrazu toľko energie, že nevieš, čo s tým máš robiť. Častokrát sa stáva, že už samotný generátor je unavený a ty stále ešte ideš na tú energiu. Avšak vec je tá, že táto energia nie je tvoja, je to len požičaná energia, prevzatá energia od toho generátora. Preto je tak veľmi dôležité poznať tú svoju Human Design mapu, aby sme vedeli, ako fungujeme a rovnako ako fungujeme v okolí ostatných ľudí. A poslednou chybou, tou 5, o ktorej veľa projektorov nevie, je to, že spíš v aure človeka so sakrálnou energiou. Už som to veľakrát spomínala, definované sakrálne centrum, nedefinované sakrálne centrum. A keď tieto dve centrá spia v blízkosti, nemusíš sa cítiť ráno oddychnutá. Môže byť, že nevieš spať v noci. Ty ako projektor potrebuješ tú prebytočnú energiu, ktorú si v noci nazbierala, dať von zo svojho tela tým, že spíš sama vo svojej aure. Ale keď spíš v aure človeka, manifestujúceho generátora, tak tí ľudia ťa nabíjajú v noci tou energiou a ty sa fakt ráno môžeš zobudiť úplne vyčerpaná, neoddychnutá, ako keby si nebola ani tak sama sebou. Ja to niekedy pripisujem tomu, že som sa zobudila, ale že nie som to ja. Keď budeš experimentovať s týmto, lebo však celý Human Design je o experimentovaní, čo ti funguje, čo ti nefunguje, čo s tebou súzní, čo s tebou nesúzni, uvidíš, že keď budeš spať sama vo svojej vlastnej aure, ako sa ráno budeš zobúdzať, ako sa budeš cítiť cez deň. Neznamená to však, že musíš každú noc spať v inej miestnosti, ako napríklad tvoj manžel, ktorý je generátor alebo manifestujúci generátor. Znamená to len, že môžeš s tým skúsiť experimentovať. Pár nocí spať sama, pár nocí spať s ním, a uvidíš, ako sa tvoje telo cíti, akú máš cez deň energiu, vstávaš ráno oddychnutá alebo vyčerpaná. Ak si tá projektorka a v niektorých týchto 5 chybách si sa našla, prosím vec, že to, že tieto chyby robíš, nie je to tvoje zlyhanie. Necíť sa prosím ťa vinne. Human Design je naozaj o experimentovaní a skúšaní. A keď začneš pracovať so svojou energiou, to, čo je pre teba prirodzené, začneš rešpektovať signály tvojho tela a budeš pracovať so svojou energiou a nie proti nej, tak sa začne tvoj život meniť spôsobom, ktorý bude pre teba oveľa ľahší a oveľa prirodzenejší. Veci ti pôjdu oveľa jednoduchšie. Ak si tá projektorka, veľmi rada by som vedela a daj mi kľudne vedieť dole do komentára, ktorá z týchto chýb je pre teba najväčšou výzvou. A ak by si sa ako projektorka chcela dozvedieť viac o tvojej stratégii a o pravdách a mýtoch, ktoré som nahrala v tomto videu, tak sa vidíme tam alebo v akomkoľvek ďalšom videu. Teším sa na teba. Maj krásny deň. Ahoj!